To netrafil. Takže čaute ľudia u nového videa po 9 mesiacoch s Gamerom 2466. Dobre. Ideme multiplayer. Start. A ideme hrať Specimen Zero. No. Hej. Ako vždy, Specimen Zero. Jo, a videl som na Google Play, že to dostalo 17. oktobra update. A ja vlastne potrebujem Wi-Fi. Som pekne tupý. Hej, ale inak ak ste nevideli, na Google Play Store to updateovali, tam naposledy update bol 17. oktobra tento rok. A predtým to ešte bolo naposledy asi minulý rok, však? Dáme Spec 4.3? A potom necháme... Spec dáme 0.4.3, takže to sme nikdy nevyhrali, ja vieš. Dobre. Dáme Easy? Nie, ja chcem ťažšie. Normál, dobre. Nie, dajme hard, nikdy sme neurobili hard challenge. Dobre, poď. Join a daj všetko veľkým Bratislava. Bratislava, dnes ma bolí hlava, trošku správa, trošku zľava, neviem čo mám robiť. Čo robíš? Čo ja? Však už sa pripájam. A ja sa pripájam. Joining. Už som tu. A ja som tu. Už 5 hodín tu na teba čakám. Ako sa volám? Krider! Ja som sa mal nazvať Mekanej. Niekedy urobíme Clash Royale video. Hej. Ale to asi nikdy. Pôjdeme 1v1. No nie, lebo ja skápem. Ja skápem. Ty si na arene 13. A čo? Si na arene 12. Toto nechcem. Máš túto normálnu kanu? Hej, hodil som ju takám preč. Kde máš shotgunu? Ja neviem, potrebujem uspávačku. Lebo tu bude nejaký Spec 4.3. A inak toto je na hard mod. Konečne si zahrajeme hard mod. Specimen Zero. Preč som išiel? Kaj ty tu? Ty A tu? dráčik čo? Dráčik, mačik, sťahováčik tu nebude dneska. On má svoj vlastný kanál, tak ho necháme tak. Dobre, vytupený. To zvoní jak moja hlava. To zvoní jak budík do školy. Pre teba. Ja nemám budík do školy. Ty máš budík do školy. Si tu bereš ten box. A tak už spávačku či čo? Hej. Ešte nie. Nepotrebujem ju. Prednem si a oni padnú. Prečo hovoríš takéto veci? Nemáš to hovoriť, ak nesem si... Ja som si aj tak robil iba srandu. Tu máš shotgunu. Ak ju chceš. Či na ne. Balún. Aha, ja nemám ani zbraň. Gratulujem. No ale to je jedno, ja si to zase nechám na zbraň. Uspávačku. Kde si ty debil? Tu som. Že si minul svoju uspávačku na mňa, tak to by ho zabilo. Jak v tom videu, keď som len tak strelil, kvôli tomu, že si nevedel, kde je jedna vec. Ale zatiaľ tu není Spec. Si ešte na mňa nadával, že som povedal, že to je coin. Bolo to coin. Nie. No však bolo, lebo si bol slepý. Tu máme. Kde si? A kde je ten Spec 4, 0, 4, 3, 6, 6, 5, 99? Ešte nebudeme sa tým mimo ani... Ja to vystrihnem. Ja tu nebudem mať žiadne prosté číslo, ktoré neznášam. Dúfam, že to tu nebude. Ľudia, sú zamknuté dvere, nevieme čo máme robiť, asi sa z toho posereme. Ty sa dosral? Však on na mňa vybehol. Čo ti? Ja som ho nevidel, ale na mňa vybehol. Alebo vybehla, alebo vybehol, alebo hovno. Ja toto na hardmu, tak Ja som ho netrafil. Tak ma to zabil. ale on je rýchlejší, nie? Ja tretíkrát mŕtvy. Čo to je to?
Neviem. Spravil som sa. Asi sme sprdli. Kde je? Ja neviem! Tak dávaj na ňo pozor. On sa reálne zneviditeľní a uvidíš ho, až keď bude pri tebe. To prdli si ostrihneš. Kde je? Že prdli sme všetky to prdy, tak to odstrihneš, dobre? OK ľudia, no tak teraz ho zabijú a teraz my nemáme čo robiť. Ja si to Kde som mal posledám. zapnutý mikrofón? A to je jedno, že to odstrihneš. Hej. Dobre ľudia, Ja sa bojím vylísť. Ja sa bojím vylísť ako na prvej časti, čo sa gamer. To čo je? Na čo som sem išiel? Ale viem, kde je ešte jedna zbraň. skryť. Bože môj, ty posero. Ty takému chujovi posranému a teraz sa... Dúfam, že nevie otvárať dvere. Jasné, ale ja už mám jeden život. Áno, strej moju shotgunou. Do toho nezabijem. Bude pri tebe, dávaj pozor. Strel ho! Daj si to tikšie. To hučia. Vlastne tu aj dohráme toto. Je to možné. Kde si? Čo vystreluješ? Kľud? Nevystreluj. Aspoň som hore. Mi sa to laglo! Prestaň! Prečo to mám za blede? Kľud, ja ho potrebujem nájsť. Strelejte ho. Kde je? Kde je? Toto bude to skrátka videa. A ja už mám posledný život! A ja akože nie. Nemáš. Ja mám tiež posledný život. To je moc ťažké. Sa skry pod postel. Ja som skrytý pod postelou. Ej, ty si pod tou istou postelou, kde som ja! Ja cez teba nič nevidím. Dobre, ty. Kde je? Ja nič nevidím, choď preč. On je na prvej kamere, on je neviditeľný. Ten debilko. Som mŕtvý. Dáme, že do you wanna try again? Som späť. Som späť! Čo je? Bože! On vybehne na mňa! Môže jeden život postaviť. Teraz keď skapneš, to patrí. Že? Dobre, tak toto je mega ťažké. Game over. Game over. Si mŕtvý, že o tom. Tak chvíľku skápeš. Ty si tam dlhšie prežil než ja. No nič, začíname nové. Jej. Daj multiplayera, daj, že Ugan si... Dobre, už toto nejdeme. Ugan si Už s týmto nejde. Ugan si usral. Vieš čo? Čo? Tak dáme ťažký spes 0. Ideme Forest. Áno, ideme z Forest. Ale daj to ťažké. Chcem to mať ťažké. Toto video bude trošku dlhšie, ale... Bratislava. Ty si taká Bratislava. Rýchlejšie, už som tu. Waiting for player. Dobrá Bratislava, už sa pripájam. Waiting for players. Nemáš tu nič, aby si vedel. Ale inak toto je úplne nový game mode.
Takže... Aha, pozri. Tu bola asi laborka. Pekne. Kde si? Tu, Hog Rider. Hog Rider! Sme na statisku, ale ja som ešte tento bod nehral. Ja som to hral a nenašiel som tu späť znova. Ani deti som tu nenašiel. Takže ani matku, ani deti. Ešte od teraz pôjdeme normálny Forest. Ideme pokračovať, keď schápeme. Musíme dohrať Forest. Nie? Hej, ale ja neviem, ako mám dohrať Forest. Kam bežíš do ryti? Neviem. Poď do Forestu. Ryti je to tu. No, to je jedno. Ja to vystrihnem. Som to nemal vystrihnúť. Tu na niečo bude. Tu panodálka posraná. Čo je to? Panodálka posraná. A čo? Svetlo a traktor. Ja som robotraktorista. Traktor Verta. Čo je to tady? Taká, neviem, kde je Traktor Verta, ale ja som si to tak vymyslel. Nie? Ja som tento mod nikdy nehral a reálne tu čo je? Reálne na farme posrané. To je Forest. Ja viem, ale tam je to farma. A nikto tu nežije. Ja viem, ale je tu... Benzín! Mám benzín, ideme sa vrátiť. Mŕtvý guy, dobre. Má tu I'm dať. dead, please. Čo je toto? Detektor. Mám detektor. Úplne nový, ja som toto nikdy nehral. Dobre, budeme mať zapnutý detektor. Ale toto je fakt, ale toto je úplne nové, že toto som ešte nevidel. Budeme mať zapnutý detektor. A idem naspäť k autu, mám benzín. Reálne, ja som ešte tento game mode ani nehral. A neviem, čo je tam detektor. A nie. Nechám si ho zapnutý proste, v ruke ho budem mať. Ja mám v ruke a ja. Tam by som mal ukázať nejaká fotka. Alebo dať si, že by to dala nejaká. Však je to detektor logicky. Tak je tu späť 0,0? Hej. Ja neviem, kde. Inak toto stalo 89 centov. Ja mám tam indikátor! Mne to tam začal blikať. No, tak niekde je tu z blízkosti späť 0,0. Ja inak za tento game mode som musel zaplatiť 89 centov inak. Takže musíte raz, že sme to mohli natočiť. Tu dačo pípa! Poďme za tebou! Ja bežím. Dobre. Asi ide po tebe, čo? Nejde za mnou. Dobre, nejde za mnou. I should not go too far away. I not go too far away. Bucket. Kde si? Neviem, kde som. Ja presne, že neviem. Inak za tento game mode sme museli zaplatiť 89 centov. To je fakt pekné. To je smutné. Takže buďte radi, že sme zaplatili za toto dokopy 178 centov. Nie. No, 1 euro. Áno, 187 centov. Ešte 170. No proste sme zaplatili sme spolu za tento game mode 1 euro a 78 centov. Gamer, musíme sa nájsť. Je to tam. Ja viem. My sme rozdielili. Ja som reálne našiel ďalšie indikátory. Dobre. Alebo detektory, alebo neviem. Tu je tam mŕtvý píper. Vidím ťa. Čau. Čau. Nehovor, že ťa to odpojilo. Odpojilo. Prečo nás to odpojilo? Mňa to odpojilo, teba nie. Prečo tu mám fialové a prečo tu mám tvoju plešinu? Ja vidím tvoju plešinu. Ideme rýchlo pre ten detektor. Rýchlo, poď. Ja sa nemôžem hýbať. Dobre, už môžem. Ideme rýchlo. My tu máme mapu. Nekračaj. Gamer, my tu máme mapu. No, tak? Ale normálne. To sú randomné mapy. To mi nehovor. Nie, to je proste iba mapa. Kde je mapa? Ja, tu je mapa? Hej. Nevedel, že to je mapa.
Dobre, Ja som má- pomaly pri tom typkovi. Netičku furt dokladne waiting for fire. Dobre. Si to prstalo? Nie. Ešte nie. Mali by ešte upraviť ten multiplayer. Nesmie nás to znova odpojiť. Som unavený. Keď prídem domov od gamera, pôjdem rýchlo strihať. Ja sa ti tam píše, že waiting for player. No čo? Čo mám akože robiť? Tap on doors, dwarfs and shiny objects to interact with them. Tak to nejde kvôli Wi-Fi, no tak ja neviem. Waiting for players. Waiting for players. Buď ticho. Máš šťastie. Ty máš také šťastie, že to nebolo. Že si to povedal. Toto sme tu ešte neboli. No nebolo. Zase. Neviem, čo tu je. Ja som našiel. To čo si našiel? Kater? Kde to je? Kapers. Našiel kapers? Nie, ty si našiel kater. Kater. Ale ja to mám kater. Na čo je bude? Na nič. Dúfam, že ma to znova nevyhodí. Ja mám detektor. Kde je kater? Neviem. Ja nemám žiadny detektor. Wow. To je super. Mám šipku. Ja už normálne... Ja idem ku ďalšej farme. Kde si ja to stratil? Neviem, na mape ma neuvidíš. Nie. Tak neuvidíš. Benzín! Nevidím, Doriti. Mám benzín. Ale chápeš, že to nevidím? Chápem. Ja musím späť. Som v nejakom baráku. Ja musím sám. Ty nemáš ani detektor kovu. Ty nemáš ešte detektor. Čo ja viem? Ja chcem ešte povedať. Máš si hovoriť. Čo potrebuješ prasnice? Ja sa tu schovať, to potrebujem. Ale neviem, na čom to bude. Dobre, nič tu není, toto je fakt zaujímavé. Zatiaľ po nás nič nie. Neviem, kde si. Sme sa stratili. Super! Fakt, ako super. Čo tu napíše, že I should not go too far away? To už je koniec mapy. Asi ďalej pôjdeš do podhradia, ty kokos. Nič tu není. Ja idem ďalej. Preskúmávať. Dobre, baraky ďalšie. A preskúmávanie. I need something to break it. Našiel som nejakú kľúčku, ktorá vedie do nejakého baraku. Obrovského baráku. Ja som tu našiel malé baraky. Tak to tam vyhľadaj. Počkaj, mne niečo napadlo. Zoberám konzervu. No čo mám? Čo máš? Car battery. Ty si sa sem akože ako dostal? Ja mám cutters. Ako si sa sem dostal? Pretože mám cutters. Ja? Hej, vlastne. Ja mám cutter. Dobre, ideme ďalej spolu, už sme sa našli. Ale máme cutter. Kde si zasa? Ja to čo hľadám. Si išiel do toho baraku, už skoro som bol pred chvíľkou.
A predtým... Ja idem niekam. Neviem kam. Našiel som ďalší barák. It's dead týpek. Mŕtvý týpek, ktorý má 2 chody do baráku. Harry, idú do baráku. Pekné. Tak to za chvíľku nechceme. To je Ne? jedno. Ne? Jaký si cigán. Hm. Učiteľ, Foxy straka. Strihneš to. Dobre. Dobre. Foxy straka. A kde je späť 0-0, však tu vôbec není. No. Ja to strihneš. Toto zase nemusíš. Dobre, kde Už prestaň s tým. Kde svietime zero? Čau, dobrý deň, ja som si slovo Tak nič nehovor. volami, Bager. neviem, kto mi volá, takže teraz musím asi končiť. Wow, tak zatiaľ to mutí, alebo aj nevie čo raje. OK, sme späť, nie, ona ťa zabila, hej. Ona ide po mne! Počkaj, ja sa to s tebou môžem pripojiť, ne? Môžeš. No tak nič. Ľudia, ja si myslím, že by sme mohli to Počkaj, ja sa sem kúknúť sem. Dobre, len ja už ma to Odpojilo ma to. Dobre, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a my sa s vami lúčime. Čus! Čus! Ešte vám z toho narýchlo niečo povedať. Každý víkend bude vychádzať buď 1 alebo 2 videá a tešte sa na ďalšie veci. Čaute.